Máme príjemné teplé počasie, srpnové, augustové. Zobral som si aj pláštenku, lenže sa to trošku rozpálilo. Asi by som sa uvaril ako v skleníku. Tak poďme zahájiť prvý hod. Tu nám máme také malé rameno, alebo ako by som to nazval. A vlastne sa všade tu na dookola relaxujú ľudia. Není tu veľmi hlboká voda, takže pravdepodobne niečo sa tam objaví. Dúfam, že nejaké veľké železné kusy tam nebudú, aj keď to je dosť pravdepodobné, lebo ako decko viem, že sa tu nahádzalo strašne veľa bordelu do tohto jazera. Uvidíme, že či niečo našiel. Takže prvý vôbec nič. Tak, druhý. Nechal som to zase klesnúť na dno. Niečo tam chytilo. No, niečo tam je. A môžu to byť aj vlastne na dne nejaké nerovnosti skaly. Poď. Druhý hod. Opäť nič. Skúsime to týmto smerom trošku do tej trávy veľkej. Tretí pokus. Samé bahno. Zajímavé. Ani len vrchnák od piva to nechytilo. Toto jazero začali stavať niekedy v druhej polovici 20. storočia. Najprv tu chceli vlastne vyťažiť štrk, potom jazero napojili na miestne rieky, čo je Hornát, a vlastne takto tu dopúšťali vodu a potom neskôr už vlastne sa jazero doplňovalo s podzemnými vodami a tam na druhej strane je vlastne taký kanál, kde je výtok z teplárne, tak tuším, že či to nebolo prepojené trošku. Teraz tam niečo máme, ale neviem, že či to udrží, lebo ono by to muselo... Aha, vidíš tam tie bublinky? No, a teraz to pustilo. Bude to niečo veľké, čo môže byť gulaté a sa to chytilo na tú plochu magneta a ono to nevie potiahnuť. Že by to skôr chcelo aj hodiť hák. Nič, no uvidíme, či niečo z toho vyťahnem. Nič vôbec, bola to. Presuniem sa trošku na túto asi druhú stranu a uvidíme, že čo tam. Hneď za tou trávou som bol, ale nič moc. Tak skúsim tu pri tomto moste, či náhodou niečo nevylovíme. Hej, tu na niekto chodí, sem tam niečo hodí. Ale je tu veľa trávy, konárov, takže sa to tu bude miešať. Nič. Tak toto, to už je asi, sú tu nejaké len kovové piliny, ale už je to asi nejaký 8. hod a stále nič. A ja si pamätám, že keď sme boli mali a sme sa tu kúpali, tak všetci mali dorezané nohy, ruky, stále sa tu niečo stalo, proste tu niečo plávalo, hádzal tu niekto niečo, takže je to zaujímavé, že tam nič nechytilo na ten magnet. Aj keď na tej druhej strane boli také náznaky, lenže asi to nechytilo dobre. Čo tu je? Opäť nejaké magnetické kúsky. No vlastne nejaké kovové kúsky, skôr by som povedal. Ale nič moc, len nejaké šutre. Možno sú to malé meteority. Vieš, lebo meteority sú magnetické, ne? Zo železa, majú plno kovov v sebe. Zase to isté. Len nejaké kúsky. Meteority malé. Nezhoreli v atmosfére. Tu trošku bokem. Tu ťa vyťahnem z brehu, nech... Kebyže náhodou na čo máš na sebe, nech to schody nezhodia. Čo tam je? Čo tam je?
Tu sa niečo pri toto primagnetizovalo akurát na brehu. Vidíš tu? Tu niečo drží. Ale nechytilo to, ale tuto je dole. No. Počkaj, skúsim tam dať ruku. Čo tam môže byť? Aha, tu je nejaká tyč v zemi, Roxor. Hej no. No to chytí, vidíš? Chytí to úplne silno, mega. Tak potom nič v tej vode nie je. Aha, maximálne taký tu na drátik. Skúsime tu takto blízko len náhodou niečo. No, konečne. Normálne. Toto už malo byť na prvý hod. Ready mix. Vrchnak. Rybičky, rybičky, rybičky. No, konečne prvý väčší nález. Ty kokos. To je klinec. No. Ty kokos. Dobrý klinec. Opa. No čo tam drží? Opa. Ty kokos. A dúfam, že to nechytí nejakú rúru, lebo kedysi dávno tam do stredu šla fontána a asi pravdepodobne bola napojená na nejakú rúru. Drž. Tak ukáž sa. A konečne money. Money, money, money. A tu budú nejaké staré money, slovenské money dokonca. No. Konečne peniaze prvé. Oha. To som nemal asi robiť. Teraz to nedám dole. Ale mám tam ten klinec, idem po neho. Dám s ním dole. No to je 1 korunačka slovenská, ešte niečo. Počkej. Slovenská 1 korunačka. Áno. V roku 2009 sme prešli na euro a toto je slovenská 1 korunačka. A ešte tam bolo niečo. Dám si ju tu na hlinu. Som ju nestrotil. A ešte tam je nejaká minca. Tak. Tak toto už asi nerozpoznám, ale vyzerá to jak 1 cent. Aj no, to bude 1 cent. Ale extrémne už skorodovaný. Chce to väčší proste. Na čo chytil, či nechytil? Niečo chytil, ale zase len šutre. Prečo sa tam chytajú samé šutre? Čo to sú? Jak je to možné? Skúsim to tu popri brehu. Takto. Tam, kde proste není nejaký kolobeh ľudí, alebo nemá to nejakú históriu, napríklad tak kde v Nemecku, ty kokos v Berlíne alebo v Holandsku v kanáloch a tam asi nájdeš iné dobrodružstva, aj keď celý Berlín bol zbombardovaný a celé Nemecko, však v tých vodách musíš nájsť nekonečne veľa zbraní, munície, historických proste historické srandy. No vidíš, a tam je toto, čo neviem vyťahnuť. Vždycky tam ide. Len či to není taká rúra, alebo čo. Že to drží a...
A nevyťahujem to ani rýchlo. Zase, že by sa to dajako odpadávalo. Zase šutre. A tu je celý vesmír, pre Boha. Však vlastne my sme vesmír. No. Ďalej. Čo tu je? Aha, vajíčko. Tu bude nejaký pták. A tu chodia hadi vyžierať vajíčka. Chytí to zapalovač. Hej. Aha, chytilo, vidíš, v pohode. Ale zase taký malý test, keď ide po dne, hej, chytí to zapalovač a ide to po dne. Čakaj. A vidíš, jak to môže spadnúť, keď to chytí iba na niečo také maličké. Ťaháš po dne, pozri, pusti. No. Keď to chytí z druhej strany, sa to zasekne o niečo, bum. Čo máme? Kokos, neverím. Aha, hodinky. Hodinky som našiel originál. No way. Zase šuter, hodíme rybičku, či žabku, či jak sa tu volá. Dobre, až dve. Ale hodziny. Kúkaj tu. Rolexky. Ešte ich umiem. Niekto išiel zaplávať a mu spadli z ruky. V Amsterdame som tiež našiel jedny hodinky. Stainless steel bag. Ale čo to je za značka? 5 bar. Spredu asi, ne? Ne, není to nič značkové asi. To je nejaké také obyč hodinky. Vyskúšame, či sedia. No, počkej, bo tam toto je zaseknuté. Aha, to je zhrdzavené. A ešte pozri, ak ich mal, ešte dokonca, normálne tu je slučka fujkovová, asi aby mu nevypadli, tak mu vypadli. Či? Ne. Hodziny. Super, aspoň niečo.